tak si môžem spraviť takýto improvizovaný držiak na flašku. Mohli variť vodu, špeciálne je to dobré pre flašky, ktoré nemajú ani rovné dno. Táto stará československá. Nemáme ju tam ani vlastne nejako položiť. Je to vlastne obtočený do kruhu dvakrát. To bolo tá vytvorená pružina, dá sa to aj opačne, aby to pružilo. Ja som to dal takto, alebo je to systém, či sa to dovnútra. Lepšie sa to inštaluje. Tiahnu slačíme. Dobre, na ušie. Lepšie je to na tejto